Vážení priatelia, musím zdvihnúť svoj hlas proti tomu, čo sa deje tento týždeň v Rade Európy. Má sa hlasovať o správe poslankyne McCafferty, ktorá navrhuje v texte, ktorý sa presne volá Prístup k ženám k zákonnej lekárskej starostlivosti, problém neregulovaného používania výhrady vo svedomí. Tento text má byť hlasovaný a prijatý práve tento týždeň v rámci 40 krajín Rady Európy, ale vážne zasahuje do suverenity členských štátov, pretože nielen chce zamedziť lekárom a zdravotníckemu personálu uplatňovať svoju výhradu vo svedomí, ale chce dokonca vyvíjať nátlak, vytvárať zoznamy takýchto ľudí a vytvárať tzv. Účinný nátlak na takýchto ľudí, ktorí svoju slobodu, svoje občianske právo chcú uplatniť. Musím povedať, že je to teda nielen porušovanie princípu subsidiarity, ale aj suverenity národných štátov, pretože podľa teraz platnej regulácie, ktorá bola prijatá Organizáciou spojených národov, právo na výhradu vo svedomí má každý občan. A viete, kde na jednej strane právo jednej osoby začína, právo druhej osoby končí a naopak. Preto si myslím, že ako lekár musím upozorniť aj na to, že pani McCafferty chce vnútiť členským štátom to, že v krajinách, kde napríklad nie je uzákonená eutanázia, by napríklad tiež lekár nemohol uplatniť takéto právo a vlastne by sa protivil aj platnému zákonu Slovenskej republiky. Týka sa to aj iných otázok, ktoré sa týkajú reprodukčného práva, ktoré sa týka, pravda, že potratu, čiže odopretie ďalšieho života už žijúceho jedinca, ale aj iných manipulácií s embriami. Chcem povedať, že takéto konanie a natláčanie zákonov alebo právnych noriem cez Radu Európy, ktoré potom by prišli aj na pôdu Európskeho parlamentu a do Európskej únie, je niečo, čo je neprípustné a myslím si, že aj slovenskí poslanci by mali v zmysle platných slovenských zákonov proti tomuto materiálu v Rade Európy hlasovať proti.